Ty tu nemáš čo robiť. Ktokoľvek sem smie, ale nie ty. Chcem sa rozlúčiť, žijem len vďaka nej. Všetci by tam radšej videli ležať teba, a nie tu, ale v priekope. Radšej odiť, prosím. Čo robia? To, aby sa nešmykla, až bude kráčať po moste, čo vedie cez rieku na druhý svet. Ona ešte nie je na druhom svete? Jej duša bude 40 dní blúdiť po zemi. Čo jej tam dalo? Kúsok železa namočený v mede. Na cestu, aby Zora nebola hladná a mala čím zaplatiť, až bude hľadať po svete. Najradšej by som odišiel rovno s tebou.